Čakanie na semifinálového súpera Kohútov skončilo podľa predpokladov, aj keď Svidník potreboval na postup 3 zápasy. V sobotu 10. marca v netradičnom čase už o 14. hodine vstúpili Prievidžania do prvého zápasu semifinále, hraného na 3 víťazstva výhrou. Prvý útok domácich skončil bodom najlepšieho hráča zápasu Marsilia. Ďalší pridal Láme, ale potom hrali východniari a stav sa menil. Kohúti hrali nervózne, až v polovici setu vyrovnali na 12-12. Hostia ešte dokázali vyrovnať na 13-13, ale potom už mala Prievidž za set pevne v rukách. Javorčík 25. bodom ukončil prvý set. Prvý set sme začali dobre do stavu 12-8 a potom sme sa zasekli v postavení a super prebral iniciatívu. Druhý set sa začal esom domáceho Tobala, ale aj chybami Láneho a super chvíľu vyhrával. Prievidza však odskočila od súpera skôr než v prvom sete. Vyhrávala postupne 11-5, v závere 22-15. Set skončil 25-17. Aj tretí set kopíroval predošlé. Prvý bod patril Kohútom. Potom už Svidník ťahal set až do stavu 7-7. Hostia v ďalšom priebehu ničím neprekvapili a cesta domáceho tímu k výhre v prvom semifinálovom zápase skončila na stave 25-18. Prievidza Svidník 3-0. Čakal som, že to dnes bude pre nás ťažký zápas po takej sérii s Košicami a potrebujeme sa dobre pripraviť na stredu u nás doma a byť agresívnejší a v dohrávke a premeniať situácie, ktoré nám super ponúkne. Spokojnosť a samozrejme ideme na horúcu pôdu do Svidníka, kde sa musíme veľmi skoncentrovať. Je to po ceste malá hala, takže a samozrejme Svidník sa bude pokúšať zvrátiť sériu, si myslím, a budú riskovať na 100%, takže tam to bude ťažký zápas. Tu som sa menej obával. Po druhom zápase vo Svidníku v stredu 14.3. hrajú prievidzkí volejbalisti 17. marca doma, opäť už o 14. hodine.